sabes que o estuto, o tlaxilizinho, marzuto, futatski, este bota, ve futatchatka, kto ide ti na prštekoch porata. Kde si bola lastovička do jary, sedela som na vysokom konári. A keď vietor šučal hu, bola som so sestričkami na juhu. Ako si tam letela cez lúky a hory? A čo si tam robila? Kúpala sa v mori. Čoho si sa najedla? Chytala som mušky. Čoho si sa napila? Materinej dušky. Daj si pozor, lastovička, na koho? Na sivého krahulíčka, na toho. Krahulíček, dravý vták, lastovičku nechaj tak. Hýbaj od nej, hežeš, lebo metlou dostaneš. Už má lastovičku lapenu, musí si ju zobrať za ženu. Bude svadba veselá. Hredím bude celá vtáčiaká.